Prepáčte, trvalo to dlho. Nechcel zaspať? Vypadol mu cumel. No, tak... Hej, na Maja! Na Maja. Tak na mňa. Všetko najlepšie, láska. Džin, džin. A zase ďalší rok, čo? Už je riadna kopa. Aha, to je fakt. Nemladneš. No jasné, že nemladne. Má tri deti. No, to je fakt. Ale bol to intenzívny rok, nie? Prestaň. Nové bábo, najstarší išiel prvýkrát do školy, nová pracovňa. Presne tak, veľa zmien. A veľa emócií. A čo bol taký najkrajší moment? Ako za tento rok? Podľa mňa, keď išiel Tomáš prvýkrát do školy. Aha, 100%, keď si prvýkrát robil z domu, z novej pracovne. Ja viem, čo bol najkrajší moment. Vážne? Ty to vieš? No jasné. Samko mal 2 alebo 3 mesiace. Majko sa vrátil práve zo stretnutia s klientom a Samko strašne plakal. A keď ma uvidel, tak mu bolo jasné, že to trvá už hrozne dlho, ale nič nepovedal. Iba išiel k Samkovi, naklonil sa nad jeho postielku, pohľadkal ho poličku a Samko hneď prestal plakať. A potom ťa tou malinkou ručičkou chytil za tvoj veľký prst a prvýkrát sa usmial. Rostomilé. Áno, tak máš pravdu, bolo to veľmi pekné, ale to nebol môj najkrajší okamih. Nie? Nie. Bolo to minulý týždeň. Čo bolo minulý týždeň? Nespomínaš si? Nie. Tak rozhodla si sa, že prestaneš dojčiť a prvýkrát po roku som sa ti mohol dotknúť tvojich prs. Asi naspäť v hre. Čin, čin. Čin, čin. Čin, čin. Čin, čin.